Po ceste sem mal pustené Ill Chris feat. Smokeburg Ill. Našťastie už nemávam zlomené srdiečko, ako som mal kedysi, ale dokázal som sa utopiť akože vo veľa trackoch od Lil Peepa. Bol som jeho veľký fanušik. Na Aftri je dobre hrať hociaké trapy, tam si to vždy všetci užívajú, ale asi taký dobrý aftrový track je Pent Flaws od Pilsiho. Keď príde Luka ku nám, tak väčšinou sa zapína hneď nejaký beat a skúša sa nový track. Mojmu nepriateľovi by som asi pustil Míša Minecraft song. Moma väčšinou, keď púšťa tracky, tak púšťa iba také nejaké Spotify playlisty, takže keď ma to prestane baviť, tak chytím SoundCloud do ruky a púšťam ja veci. Ale vieš čo, minule sme si uleteli na Hane Montane. Taký troubečík, ale dali sme si to, obidvaja to máme radi. Slovenská hymna Ego, vyjebané stromy. Milujem ten track fakt, akože jeden z najlepších trackov podľa mňa od neho. Track, ktorý ma dokáže rozčuliť, akože nerozčulujem sa nad hudbou, ale keď už, tak asi Porsche Boy, Blinky Blinky. Takú, akú budú chcieť. neviem. Moje deti, nechcem nejako ovplyvňovať, že im budem hovoriť, čo majú počúvať. Asi nech si nájdu nejaký svoj štýl a... Ale keby počúvali rap, je to super. O 4.20 máme s chalanmi v štúdiu takú dobrú pesničku. Volá sa to Kavi 2500. Keď si spomeniem na svoje detstvo, tak je to asi viac nejaká elektronická hudba. Dubstepy a drum and bass a také blbosti. Ale teraz už to vôbec nepočúvam. Asi nie. Bohužiaľ. Náhodou na to viem odpoveď. Na pohrebe by som chcel, aby mi hral track Young Lean Roses.